Čaute, tu je Ron Rider a dnes spolu s kamarátom ideme hrať turnaj. Že čo? Nevšimol som si. Vážne? Co to má? Dáme, uvidíme. Nechceš ísť viac dopredu, že keď tak by som bol tá záloha zadu? No nie úplne, hej. Tak, super. Dobre. Pekne. 1-0. Skip. Typek, daj skip. Zasa, hej. Skús, ale nie chodíš jej odpalovať, ale skús troška predo mňou iba. Nejak tak, aby si to keď tak saveoval. Pekne. Tak, počkaj, ak to pôjde takto, tak to bude že by dobré aj. Prosím? To si myslel. Pozeraj, pôjde do boku. Dík? Fakt dík? Fakt dík? Sa pozeraj. Pozeraj. Si ma odpálil. By sa to mohol mať? Tak máš alebo nemáš? Škoda. Ja mám, čo. Dobrá. Tak ale chyt, dobrá. Našťastie, že to išlo mimo. Ja mám. No toto nemám, ale. Tak, ale tyčka to má, to je dobrá. Poď. Ja som mimo. To prčíc! Ja som tam spravil somarínu, ja som sa tam toto vykotilo tyčku, čo tam bola. Do prčíc. Sorry. Peď, berber. Ale toto pôjde, ak sa bude dariť. Dobre. Pozor. Mám chill. Dobre, nemusím mať. Nemám. Tak to trafili pekne. No ja som stále v bráne. Som si všimol, myslíš si, že nevidím? No to je dobré. Nechaj mi. No to som dal zlé. Nemám. Dobre, ideme na dozadu. Pozor. Nemám. Dobre. Skoro. Toto tam dal len tak. No toto už nie. To už musíš. Dobre, ale tak si to mal. Nemám, mimo. Dobre. Nechaj. Chytil som to. Rovno. Mám. Chill. No toto nebudem, a toto je mimo. Mám. Prčí ale s tým už. Mám. Je tam! Pekne. Toto sme akože teraz zahrali pekne. Toto išlo akože fakt že pekne. Dobre. A ideme ďalej. Nadviazať na výkon. Mimo. Sorry, ale aj tak to bol mimo. Idem zasa pre teba troška. Mám.
Možno? Nemám. Dobre. Mal by som to mať. Poď, poď. Škoda. Máš, nemáš? Máš, dobré. Vrám vždycky, či máš alebo nemáš, lebo ja neviem potom. To viem, že nemáš, to mám. Toto je mimo. Ja nemám. Dobre, tyčka zachránila. Mimo. Viem. Nie, mimo. Obstrelujú nás moc. Nemám. Dobre, tyčka nás zachránila. Nemám! Pekne! Je tam! Dobre! Tak, super, to tak pôjde takto celý čas, tak to je famózne. Mám. Dobre, tak si to chytil, ale mal som to aj ja. Nemám! Dobre mám! Fú, ledva som to chytil. Mimo. Dobre, mimo. Pekne, pekne, pekne. Dobre, poďme. Petrik, vyhrávame. Neverím, my postupíme do ďalšieho kola. Prvýkrát v histórii o hecikru. Do prčíc. Mám. Toto budú mať. Mám. Mám. Mimo. Je tam! Počúvaj ma, toto sa mi začína páčiť. 6-3? Ešte jeden gól a vyhrali sme, alebo 38 sekúnd. Dokonca vyhrali sme. Musíš. Pekne. Mimo. Mimo to je, takto. Pohode. Tak to pôjde častejšie do vzduchu, tak to nechytím, no tak. No. Dobre, nevadí. Nevadí, ale počúvaj, či vyhrávame 6-4 stále. Prčíc, to som donesel, sorry. Máš to, musíš. Pekne. On mi to tečol. Sorry. On mi to tečol, sorry. OK, dostať. Pohode. Nikto ti nekáže ísť z tej brány. Mám. No a teraz majú poslednú strelu. Mám. Yes! My sme vyhrali! Dobre, na to. Druhé kolo. Počúvaj, ak sa bude dariť ako v tom prvom kole, tak to pôjde ľahko. Tak teraz sme akože troška sme moc išli vedľa seba. Ja budem vpredu, ty zase vzadu, hej? Mimo. Mimo. Aj tak mimo šiel. No toto sa mi nepáči. To typek to ide robiť. Pozor, dobre. Poď. Je tam! To je to pozitívne na tom. Že tam je proste. A čo je za problém? Budem búkať koľko chcem. Nerozbijú nás, musíme ich poraziť.
Oni seba rozbijú, ale... Mám, chill. Nemám! Dobre. Je tam! Pekne. Ešte ty dávaš pekné góly. Nakedy. Že čo? Čo si povedal? Je tam! Pekne. 3-0. Darí sa? Poď. Odpališ to, lebo nie, ti to bude trvať 30 rokov. Čo spravili? To čo spravili? Je to! Tak oni to totálnu somarinu spravili. Tak toto je dobré. 4-0. To sa mi začína páčiť. Poď. A odraz toho. To odraziť, to nebude trvať 30 rokov, to neboj. Dobre, dík, že si ma drgol, mal by som to, ale som to chytil. Poď. Poď. Prčíc, nemám to. Máš to? Povedz mi, že to máš. Nevadí. Nevadí, chill. Zvládol si to. Veď si dal brvno, to je všetko. Poď. Skoro. Vole som trafil, sorry. Nie som tam, musíš chytiť, keď tak. Pekne. Toto nebude gol. Ja tam! Akurát som vravil, že toto nebude gol, že to chytia. To gol na gol. Poď. Odraz to. Ale zase mu to trvá 30 rokov a zase z toho dostanú gol. Nevravím? 6-1 a 3 minúty 34 do konca. Ešte jeden gól a vyhrali sme. A počúvaj, teraz sa vieš, čo stane? Že vyhrajú 7-6. Už to vidím. Vyhrali sme. 7-1! Verím. Vyhrali sme 7-1, neverím. Jupi. Takže ideme na tretie kolo. Ideme na to, tretie kolo. Štvrťfinále. Odpál to nejako... Dobre, poďte. Odpál to nejako dobré, hej? Neodpaluj to, že na zle, hej? Nebolo a ja som to chytil krídlom. Ledva som to chytil. Nemám to. Musíš. Pekne. Mal by som to mať. Mám to? Dať to do vzduchu, toto bude ťažké. Nemám to. Pekne. A ja neviem. Nie, ja som bol za tebou, som čakal, že to chytíš. Nevadí. Mám. To nemám, ale. Nie, si veľký. Nevadí, 2-0. Toto nie je dobrá. 2-0 nie je dobré, keď to je. Mohlo by to byť aj lepšie. Mal by som to mať. Poď. No to nič. Typek to má. Mám. Mám. Mám.
Nemám. Pekne. Zase som dopadol mimo. Pozor. Nemám. Dobre. Je tam! Pekne. Ešte. 2-1. Tak ako sme potrebovali, tak je gól. Poďme. Mám? Mal by som to mať? A stenu sa to odrazilo, nevadí. Mal by som to mať? Nemám to keď tak, hej? Tak to mám. Mám chill. Mal by som to mať, chill. Nemám to. Zle toto išiel. Mám? Nebude, mimo. Mimo. Hej, dobre, a poď. Nevadí. Mám? To prčíc. Nemám. Trafil to prvno, odrazil sa ti do brány. Ne, optal voťal rýchlo. Zle som, sorry. Som si myslel, že tam je to lag, no? Nevadí. Lag. Dostal som lag. Mám menšie lagy. Poď. Neviem, či tam je. Dobre, je tam. Ja som mal lagy, sorry, ja som nevedel, či tam je. Dal som ho. Ale mne sa v tej bráne že točila tá lopta vo vnútri. Nemám. Mimo. Nemám. Tak to sme obidva dokašľali. Jo. Skús to stenu nejako. To si zle. Sorry. Mimo. Nehraj sa zasa. Čo to mimo, ale odpaliť som to mohol skúsiť. Nemám. Pekne. Nemám. Milimetre mi chýbalo, aby som to chytil, sorry. Nevadí. Nemám to. Mimo našťastie. Poď zase do brány, ja som pred bránou. To sa za to ide hrať. Mimo. Mimo, chill. Nie, dobré. No, kde dáme 3 góly? Pekne! Je tam. Som si myslel, že si... Nedal si ho tým náhodou? Keď som sa dotkol toho neviem. Dobre, 2 góly za minútu 21, to ešte môžeme dať, ne? Sa dá dať ešte. Mám to? Aj tak by to bolo mimo možno. Mám. Sorry. Mimo. Máme menší problém, ale troška. Nemám. Teraz mám obidva mimo. Dal som to zle, sorry. Keby to išlo s duchom, tak tam možno je. To prčíc. Nemám to. Zase to, nemám to, je tam. Jaj.
A už? No tak sa stáva. Nevadí, v pohode. Chill. Dobre strely, rovná sa dobré góly. Nevadí. Nevadí. Dobre, prehrali sme síce 3-1, ale to nevadí. Dobre, nevadí. Díky, že ste sledovali, toto je pre dnešné video všetko. Čaute.